Odpusť mi za všetko, čo sa stalo. Zaplatíš za všetko, čo si kedy urobil. Ahoj. Ahoj, no ako? Povedala si mu to? Fakt to nie je pre mňa také ľahké, Lo ešte vôbec o ničom netuší. Ja viem, že to nie je jednoduché, no nemôžeš to naťahovať do nekonečna. Chcem ti len dobre, aj Leovi. Budem sa snažiť mu to povedať čo najskôr. Dobre, daj mi vedieť, ako to dopadlo. Jasné, ahoj. Čauko. Čau, láska. Ahoj. Si nejaký divný, či sa mi to len zdá? Nie, neboj. Mám pre ťa prekvapenie. Aké máš pre mňa prekvapenie? Nebuď zvedavá. Dozvieš sa. Už dlhšie ti chcem niečo povedať. Naozaj? Ja chcem tebe tiež niečo povedať. Leo, neboj sa, povedz mi to. Proste ide o to, že som s tebou veľmi šťastný a proste som pripravený s tebou žiť. Naozaj? Tak potom si asi nemyslím obaja to isté. Pozri, prežili sme spolu veľmi veľa krásnych chvíľ, ale ja už nie som šťastná. Myslím si, že nájdeš tú pravú, si úžasný chlap. $2.20 poprosím. Leo! Som rád, že som tu s tebou. Ja som ešte radšej. Ty si taká zlatá. Ale, koľkým si to už povedal? Ale, ma neser. Kde ideš? Aha, prsteň. Ukáž.
Danka? Danka? Ty si kto? Čo si s ňou urobila? Ja? Čo ty si s ňou spravil? Ja? Ja som nič neurobil. Nečakal som, že ma minulosť doženie. Aha, pozri. Pamätáš si na ňu? Pamätáš si, čo hovorila? Áno. Pamätám si veľmi dobre. Bolo to prvé dievča, ktoré som miloval. Žiadna nie ako ty. Ale prestaň. Príde ich ešte 100. A prišlo ich 100? Nie. Ale bojím sa, že ich toľko príde. Proste som sa vždy iba jednu ženu a to nikdy nevyšlo. Ale problém je v tebe. Najprv odpúsam sebe a potom jej. Pretože naozaj ich príde 100 a ani jedna nebude to, čo hľadáš. Chce to čas. Stačí odpustiť len svoje bývalej alebo bývalému, že nás opustili? Určite nie. Mali by sme odpúšťať všetkým. Hnev, ktorý v nás požera a nič viac než tých ľudí, ktorým nedokážeme odpustiť. Aj keď to nemyslíme. Odpúšťam všetkým ľuďom, ktorí mi ublížili. Pretože aj tí, ktorí nám ublížovali, majú v našich životoch dôležitú úlohu. Možno si to nevedomujeme a nevedomujú si to ani oni. Vďaka nie sme tam, kde sme dnes a čím sme dnes. Niekedy stačí povedať ďakujem. Dokážeš povedať ďakujem svojmu alebo svoj ex za všetko, čo ste prežili? Dokážeš poďakovať všetkým, ktorí ti spôsobili rany? Pevne verím, že nie som jediný, kto to dokáže. Občas sama cestou musím ísť, slobky duše volám, tak už príď, občas sa ti zdá, že všetko ťažké musíš zvládnuť sám. No nikdy nesmieš sa nevrieť, ver životu, len tam vieš ďalej zaletieť. Ja ti odpúšťam.